preskočilo tomu Ženovi? Nemôžem sa zapriesť s mužom mojej kamarátky. Chudinka Polinka, dobre, že to nevidela. Mne stačí, že som to počula, Svetlana! Takže vy dvaja ste zase skončili. Lívia sme tancovali. Ty si do nej buchnutý. Je to tu! Vstupujeme do štrajku, priateľe! Pôjdeš do väzenia. Dobrovoľne. Ktorý debil sa prihlási dobrovoľne do väzenia. Budeš priekopník. Hranica v pondelok o 20:35 na Jojke.